Ahojte, vítam vás na mojom YouTube kanále Život tvorcu. Rada by som sa vám v krátkosti predstavila a predstavila tento môj projekt a povedala vám, na čo sa môžete tešiť, čo sa chystá. Takže ja som na YouTube úplný nováčik, tento kanál som založila už asi pred 2 rokmi, ale vlastne dokopy som sem nič nepridávala. A povedala som si, že to zmením, pretože videá sú dobrá forma na to, ako ľuďom takou priamou, veľmi priamou formou ukázať, čo človek tvorí, inšpirovať ich, dať im niečo zo seba. Keďže sa nemôžeme vždy fyzicky stretnúť, čo ja úplne preferujem, tak to video je taká pre mňa najpriateľnejšia forma, ako sa s vami prepojiť. Ja sa venujem výtvarnému umeniu od svojich 15 rokov, kedy som nastúpala na strednú umeleckú školu v Trenčíne. Následne som vyštudovala učiteľstvo výtvarného umenia tu v Banskej Bystrici na Univerzite Matia Bela. Takže dá sa povedať, že som v tej profesionálnej sfére už niečo vyše 17 rokov. Čo je dostatočne dlhý čas na to, aby som nazbierala nejaké skúsenosti, vedomosti a mala s vami čo zdieľať. Nie som typ, ktorý sa potrebuje nejak chváliť svojimi úspechmi a proste robím, čo robím a skôr som taká, že buď si to niekto všimne, alebo nie. Na druhej strane si uvedomujem, že svet, v ktorom žijeme, je plný všemožných informácií a takisto je tu veľa ľudí, čo niečo tvoria, prinášajú. A bez toho, aby sme sa zviditeľnili aj takýmto spôsobom, vlastne nie je možné vôbec sa dostať k tým ľuďom. Tak som si povedala, že to skúsim, že prekročím cez svoju komfortnú zónu, pretože nie som zrovna nejaký veľký rečník. Ale povedala som si, že vyskúšam to a uvidím. Takže budem rada za vaše komentáre a akúkoľvek formu spätnej väzby, čo si tu prajete vidieť na tomto kanále, o čom by som mohla rozprávať a tak. Tento kanál som sa rozhodla oživiť z toho dôvodu, že vnímam, že v našej spoločnosti ako si chýba ten tvorivý prístup k životu. Nevravím, že tu nie je vôbec, ale stále je drvivá väčšina ľudí v role obete a v role kopírovania, nasledovania nejakého modelu, ktorý im niekto predkladá. A ja si myslím, že toto nie je spôsob, akým vytvoriť zdravú spoločnosť. A spoločnosť, ktorá sa vyvíja a napreduje. Tvorivý princíp je niečo, čo vnímam ako úplný základ pre každého človeka na to, aby si mohol vytvoriť život, po akom túži. Bez tvorivosti by nebol život. Je to tá iskra, ktorá vlastne nám dáva silu niečo vytvoriť. Ten nápad, to nadšenie. Takže tvorivosť nevnímam len ako tvorenie rukami, maľovanie alebo akákoľvek forma umeleckého prejavu, ale tvorivosť tu vnímam vo väčšom meritku ako vôbec prístup k životu, ako spôsob, akým nahliadať na život a ako žiť. A môžeme byť buď v tej role, že kopírujeme a sme obeťami, alebo sme tvorci. Určite ste to už počuli z mnohých kanálov. A možno vám to znie trošku ezotericky alebo spirituálne, ale ono v princípe takto to je. Každý z nás v sebe tú tvorivú silu má. Každý z nás má v sebe potenciál priniesť do života niečo nové. Pretože to je tá tvorivosť. Spôsob, akým nahliadame na tento javný svet. Spôsob, akým interagujeme so svetom.
A to je vlastne niečo, o čom chcem hovoriť v týchto videách. Rada by som vám tu ponúkla tipy na rôzne výtvarné aktivity, pretože výtvarné umenie je moja doména, v ktorej mám najviac znalostí a vedomostí a cítim sa tam ako ryba vo vode. Ale budem tu rozprávať aj o iných témach, ktoré môžu práve s tou tvorivosťou súvisieť. No, takže za mňa to je asi všetko, čo som vám chcela povedať dnes. Je to také predstavenie tohto projektu. Vravím, keď máte otázky, pýtajte sa, dávajte svoje komentáre. Ak ich bude veľa času, možno nebudem hneď odpovedať na všetky, ale posnažím sa. A ešte by som vám povedala, čomu sa ja aktuálne venujem. Pre tých, ktorí ma nepoznáte, tak ja sa venujem voľnej výtvarnej tvorbe, to znamená hlavne maľovaniu obrazov, ako obrazov na zákazku, tak obrazov, ktoré vychádzajú zo mňa a nejakej mojej aktuálnej potreby sebavyjadrenia. A popri tom sa venujem lektorskej činnosti, vedeniu tvorivých kurzov a výtvarných dielní, ako pre dospelých, tak aj pre deti. Práve dnes sa nachádzame v ateliéri Občianskeho združenia Tvorivé Slovensko v Banskej Bystrici, s ktorým som začala nedávno spolupracovať. A toto je priestor, v ktorom sa zatiaľ deje väčšina mojich aktivít. To znamená, všetky kurzy, ktoré robím, prebiehajú tu. Aktuálny rozvrh si môžete pozrieť na stránkach tvorivéslovensko.sk a takisto na mojom instagramovom a facebookovom profile, čiže moje meno Lenka Živá a obrazy srdca. A ja vám všetky linky dám pod video, aby ste to tam našli. Ešte by som vás chcela takto, keď hovorím o tých kurzoch, tak pozvať na jeden celodenný kurz, ktorý sa uskutoční už budúcu sobotu, to znamená o necelé 2 týždne. 19. februára a je to kurz na zameraný na maľbu, základy maľby a takisto budeme pracovať s našimi tvorivými blokmi, čo nás brzdí a ako to odblokovať a celkovo budeme pracovať na uvoľnení, nachádzaní inšpirácie a takisto sa naučíme technické znalosti potrebné pre to, aby sme mohli začať maľovať. Tak z mojej strany je to dnes všetko. Ak sa vám toto video páčilo, dajte mu like, zdieľajte ho so svojimi priateľmi a ak viete o niekom, kto je z Banskej Bystrice alebo okolia a chcel by sem pristvoriť, určite mu povedzte o projekte tvorivéslovensko.sk. A budem sa tešiť na naše osobné alebo ďalšie online stretnutia. Majte sa krásne a tvorivo. Ahojte!